My máme takisto okolo takmer 2000 rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie Joj o našej minulosti. Joj History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a vítam vás pri sledovaní podcastu Joj zdravie. Červené zástavky. Tak sa hovorí príznakom, ktoré signalizujú život ohrozujúci stav, ktorý môže spôsobiť smrť. Bohužiaľ, ľudia na Slovensku ich často nepoznajú a záchrannú službu volajú neskoro. Aj o tom sa dnes budeme rozprávať s pani primárkou Táňou Bulíkovou, ktorá je primárkou záchrannej služby Senec a zároveň je aj pedagogičkou, čo sa týka urgentnej záchrannej medicíny. Dobrý deň, prajem pani doktorka. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja si myslím, že toto je taká naozaj dôležitá téma, pretože poznanie týchto príznakov môže skutočne zachrániť život. My sme si pred podcastom hovorili o niektorých tých stavoch. Prečo sa týmto príznakom hovorí, že červené zástavky? Čo sú to za príznaky? Je to naozaj termín v medicíne, ktorý sa používa red flags. A vlastne oni signalizujú, sú to také indikátory hroziaceho nebezpečenstva, že teda signalizujú nám, že pri niektorých ochoreniach alebo stavoch tieto príznaky sú varovné a treba ich poznať, pretože oneskorenie liečby a neskore volanie, povedzme, záchrannej služby môže byť prognosticky potom vážne. Tak ako povedzme aj v Primori máte červené zástavky, keď turisti idú, tak oni signalizujú hroziace nebezpečie. Čiže varujú turistov pred vstupom do mora, či už pretože sú nejaké veľké vlny alebo podmorské prúdy. Takže signalizujú určité nebezpečie. Toto naozaj je a my to máme tiež v medicíne pri rôznych ochoreniach, pri rôznych stavoch, príznakoch. Pani primárka, vy ste hovorili, že teda ľudia na Slovensku často tieto príznaky nepoznajú a naozaj zavolajú tú sanitku neskoro. Je to tak? Máte také skúsenosti? Žiaľ, tieto skúsenosti máme a musím povedať, že sa týkajú aj takých závažných ochorení, ako je akutný infarkt alebo cievna príhoda mozgová, kde naozaj hráme o čas, ide tam o minúty. A väčšinou, dá sa povedať, že tak štvrtina populácie volá neskoro. To znamená, že už v tej fáze, keď volajú, tak sú tak rozvinuté tie ochorenie, že už je ťažko ovplyvniteľné aj liečbou a prípadne hrozí tam aj vážna komplikácia, neraz aj smrteľná. Takže že je to tak. Takže mohli by sme si možno tie príznaky naozaj, alebo teda aj tie stavy rozobrať, lebo pri každom z nich je naozaj dôležité vedieť, že o čo ide a kedy sa teda naozaj už hrá o ten čas a kedy treba tú sanitku naozaj zavolať tú 112. Vy ste spomínali cievnu mozgovú príhodu. Aj ste vraveli, že k cievnej mozgovej príhode máte teda viac výjazdov ako k tomu infarktu. Čo si treba naozaj pri tomto stave všímať? Čo sú tie red flags tu? Čo sú tie červené zástavky pri cievnej mozgovej príhode? Cievna mozgová príhoda je akutné emergentné ochorenie, ktoré má veľmi vysokú úmrtnosť a vysokú aj chorobnosť a žiaľ aj invaliditu, invalidizáciu a teda z tohto hľadiska je to vážna situácia. No a napriek tomu, že príznaky sú viditeľné a rozpoznateľné, aj laik dokáže veľmi jednoducho rozpoznať cievnú príhodu mozgovú, tak stále sa s tým stretávame, že zhruba každý štvrtý občan alebo pacient to bagatelizuje, nevníma to, alebo pripisuje tie ťažkosti inak. Viete čo, že už aj na základných školách v prvom stupni sa deti učia, a dokonca v materskej škôlke príznaky cievnej príhody mozgovej a používajú také rôzne mnemotechnické pomocky. Tak tí, ktorí inklinujú k anglickému jazyku, tak si osvojili pomocku FAST alebo BFAST a v slovenčine STROP 3. A čo to znamená? Najčastejším príznakom, ktorý je viditeľný, je nejaká porucha vedomia,
porucha reči. Tá reč prestáva byť zrozumiteľná, dotyčný hovorí možno pomalšie, alebo artikuluje nezrozumiteľne, ako keby mal niečo v puse. Niekedy to pripomína stav opitosti. A niekedy nie je schopný ani vyhodnotiť situáciu, takže nám nerozumie a nevyhovie výzvy. Čiže porucha reči, porucha vnímania. Typická je asymetria v tvári. Ochabnutie polovice svalstva tvárového, čo vidieť na prvý pohľad tým, že poklesne ústny kútik. A keď si to aj niekto na sebe nevšimne, tak určite to zistí pri prehltaní, povedzme, nápojov, pretože mu vyteká z pusy tekutina, pretože to nedokáže tvárové prehltniť. Svalstvo nefunguje tak. No a potom je to znížená svalová sila alebo ochrnutie, slabosť polovice tela. Nemusí to byť celá polovica tela, ale stačí len slabosť hornej končatiny alebo slabosť len dolnej končatiny. Ochabnutie, ale vždy na jednej polovici tela, to je typické. No a tieto príznaky sú naozaj viditeľné, naozaj aj laik dokáže ich rozpoznať a sú najčastejšie. Potom je tu ďalej niekoľko ďalších príznakov, ktoré nie vždy sa môžu súčasne s týmito vyskytovať. Čiže strop je o tom, že skrátka slabosť, znížená svalová sila, T ako tvár, asymetria v tvári, O ako oči, niekedy je porušená ostrosť na videnia na jednom oku alebo poklesnuté viečko. Potom tam máme pomoc. Pomoc treba volať, a to je zásadné. Pomoc treba volať hneď, ako tieto príznaky si dotyčný všimne, alebo svedok. Lebo stať sa môže, že dotyčný možno aj registruje tieto príznaky, tieto symptómy, ale možno je tam tá porucha vnímania a nedokáže to sám vyhodnotiť. Respektíve nemusí vedieť už rozprávať, takže si nevie zavolať pomoc, ale okolie toto vidí a rozpozná, takže treba volať čím skôr. No a je tam ešte taká číslovka, že 3, znamená, že volať 155 hneď, a účinná pomoc je vtedy, ak ten pacient sa dostane do nemocnice do 3 hodín od vzniku príznakov. Niektoré pracoviská majú to terapeutické okno viac ako 3 hodiny, 3-4, ale my by sme mali, alebo bola by som rada, keby si ani laici nepamätali to terapeutické okno, že do 3 hodín sa dostať do nemocnice, lebo viete, keď povieme takúto číslovku, tak si ľudia niektorí povedia, a tak 3 hodiny ešte mám čas, ešte môžem ísť vybaviť toto, zavolať tomuto a tak ďalej. Čiže ten čas je v tomto veľmi dôležité, ale niekto si tu môže povedať, že ešte mám čas, ale je neskoro. Ale my v podstate hráme o minúty, lebo tá cievna príhoda mozgová je o tom, že tento poškodenie sa mozgu postupuje. Upchá, áno, v väčšine prípadov sa upchá niektorá cieva v mozgu krvnou zrazeninou, trombom, a tým pádom tá časť mozgu, ktorá je zásobovaná upchatou cievou, ostáva vlastne bez kyslíka, bez živín. A vieme, že teda mozog je najcitlivejší na nedostatok kyslíka, takže odumierajú mozgové bunky, odumiera tá časť mozgu, a to už je nezvratné, tam už teda nedokážeme nič zmeniť. Tak. Pani primárka, na čo sa tí ľudia, dá sa povedať možno tí príbuzní alebo tí svedkovia takéhoto niečoho, takéto cievnej mozgovej príhody, vlastne nechcem povedať, že vyhovárajú, ale čo hovoria, že prečo tú sanitku nezavolali? Tak môžu nastať rôzne situácie. Niekedy sa cievna príhoda mozgová udeje v noci počas spánku. To znamená, že ani nevie dotyčný, že sa mu upchala cieva v mozgu. Vo väčšine prípadov je to teda upchatie, tých 85%, 90% je upchatie, ale existuje ešte aj iná príčina, a to je krvácanie, ak praskne cieva v mozgu. Tých je zhruba 10-15%. No a vo väčšine prípadov sa to deje v noci počas spánku, takže ani nevie, že sa to stalo, a keď sa zobudí, už sú tu príznaky, a žiaľ, už ubehlo niekoľko hodín a už potom tá účinná liečba nie je možná. To je jedna situácia. Ďalšia situácia je, keď ľudia
to bagatelizujú. Myslia si, a tak teraz som veľmi unavený, vyčerpaný, vo vysokom pracovnom tempe, veď si odpočiniem, láhnem si, vyspím sa na to. A že teda príznaky ustúpia, ale opäť beží nám čas a potom zistia, že tie príznaky pretrvávajú. No a niekedy býva ešte tzv. Tranzitorná ischemická ataka. To je situácia, TIA. To je situácia, keď tie príznaky sú skoro identické s cievnou príhodou, ale oni spontánne vymiznú do niekoľkých minút, z pravidla do hodiny, do dvoch. A tak si možno človek povie, že to ustúpilo, nič sa nedeje, som v poriadku. Čiže mal som oslabenú ruku, oslabnutú, ale už je to v poriadku. Už je to v poriadku. Mm-hmm. Ale tá TIA je nebezpečná, pretože je to istá predzvesť možnej cievnej príhody mozgovej. Respektíve títo ľudia s TIA sú budúci kandidáti na cievnú príhodu a mali by teda navštíviť do 24 hodín svojho neurológa, ktorý ich vyšetrí a ktorý prípadne môže ovplyvniť budúcu cievnú príhodu zmiernením príznakov. Čiže tam sa tá cievná mozgová príhoda aj môže vyvinúť v priebehu pár hodín po takejto TIA príhode. Prichádza to? Ako stáva sa to? Áno, áno. TIA je v podstate ako keby predzvesť. A preto by nemala zostať nepovšimnutá, ale práve naopak dotyčný by mal navštíviť svojho neurológa, svojho doktora. Do 24 hodín hovoria. Ja som v jednej z vašich knížek čítala práve takú príhodu, kedy manžel nezavolal svojej manželke sanitku, napriek tomu, že nerozprávala. Prosím, dopovedzte to, lebo to je naozaj také zarážajúce. Toto je práve ten jedna z tých možnosti, že čo teda ľudia si myslia, keď sa niečo deje, tak to bol prípad, keď mladší pár. Chcem povedať, že cievna príhoda mozgová sa týka nielen ľudí po 60-ke, ale žiaľ už dnes pozorujeme cievne príhody u ľudí po mladých, aj vo veku 40 a menej. Čiže my sa posúvame k tým mladším. Áno. Aj do nižších vekových kategórií. A toto bol zrovna prípad manželského páru. Oni tak mohli byť okolo 40-ky, kde po hádke víkendovej v nedeľu ráno manžel vstal, nechal partnerku a v podstate si ju nevšímal celé do obedie. Myslel si, že nevstáva preto z postele, lebo je to nejaká truc politika, alebo čo. Že sa na neho hnevá. Áno, že sa na neho hnevá, tak ani nechodil ju pozrieť, ani nič, ale až okolo obeda zistil v spálni, že ona v podstate nereaguje, má fixovaný pohľad, nehybe polovicou tela. De facto už tam bola rozvinutá veľmi ťažká cievna príhoda mozgová s ťažkým neurologickým deficitom, ale po niekoľkých hodinách, kde už nebola možná účinná liečba, respektíve už sa riešia len komplikácie. Takže nezamieňať si aj povedzme takúto vec, že keď partner pohádke sa nerozpráva, že to je truc politika, ale treba si všímať svoje okolie, svoje prostredie. Čiže naozaj aj všímať si ľudí, teda nie len tých svojich blízkych, ale aj na ulici sa to môže stať, lebo už viacero ľudí doplatilo na to, že naozaj na tú ich zmetenosť a nezreteľnú reč proste to vyhodnotili okolo idúci, že ten človek je opitý a bohužiaľ skutočne sa mu tá pomoc dostala neskoro. Môže sa to troška podobať, isté, že, ale predsa sú rozdiely, pretože ak je nezriteľná reč u opitého, tak určite tam nie je asymetria tvárového svalstva u opitého. Hej. Nie je tam poklesnutý ústny kútik, nie je tam slabosť jednostranná. Ak je slabosť končatín, tak je na obidvoch stranách porucha chôdze, čiže tie príznaky sú rozdielne. Tak cievná príhoda mozgová sa týka vždy jednej polovice tela a toto pri opitom nie je. Opitosti nie je a rovnako zrejme z toho človeka ani netiahne alkohol, hoci môže sa to skombinovať. Môže byť niekto aj opitý a dostať určite, cievnú mozgovú príhodu. Určite, môže sa to takto skombinovať, pretože aj toto je rizikový jeden faktor. Jeden z vyvolávajúcich faktorov v podstate u rizikových ľudí. Ďalší taký stav, ktorý naozaj vie ohroziť život krátko po vzniku, vie ohroziť život do pár hodín. My sme už jeden podcast mali práve o srdcovom infarkte a vy ste hovorili, že tam je krízové to obdobie asi tých 3 hodín po tom infarkte, že skutočne tam vzniká ohrozenie toho srdca a celkového života.
Má infarkt možno aj niektoré menej typické príznaky, na ktoré by si ľudia tiež mali dať pozor. Okrem tých môžeme zopakovať kľudne tie, ktoré sú známe, tie červené zástavky, ale možno, že aj nejaké ďalšie, ktoré ľudia pripisujú možno iným stavom, iným problémom a v skutočnosti ide o infarkt. Hej, úplne typické príznaky srdcového infarktu sú bolesť za hrudnou kosťou, ktorá je v hĺbke, neprerušovaná, trvala minimálne 10-15 minút a obyčajne vystreluje do krku, prípadne do sánky a do ľavej hornej končatiny a ona sa môže šíriť až do malíčka. Môže byť sprevádzaná ešte aj vegetatívnymi príznakmi, pocitom na zvracanie, zvracaním, opotením. To všetko je veľmi, veľmi typické. Avšak netypické prejavy sú vtedy, ak tá bolesť je niekde inde ako na hrudníku. Mm-hmm. Napríklad bolesť ako keby od žalúdka, hovoríme tomu, že bolesť epigastria. A toto je kameň úrazu, pretože veľa ľudí si myslí, že bolí ma žalúdok po dietnej chybe a tak ďalej. Alebo mám nejakú výrozu. Alebo mám výrozu, takže typická bolesť, hlavne je to u mužov, ak sa jedná o infarkt tzv. Spodnej steny myokardu. Takže začína sa to nevoľnosťou, opäť pocitom na zvracanie a bolesťou žalúdka, prípadne aj zvracaním. Vždy je potrebné urobiť 12-vodové EKG a vylúčiť ako prvé práve akutný koronárny syndrom, akutný infarkt, až potom riešiť ostatné veci ako dietnú chybu a tak ďalej. Toto sme mali inak v poslednej službe pána, ktorý sa ráno zobudil opäť s pocitom na zvracanie, zvracal. A deň predtým bol na rybačke a niečo tak popil a pojedol masnejšie a pani manželka mu teda naordinovala ráno živočíšne uhlie. Čakali 3-4 hodiny, ale on to nefungovalo. Pretrvávala naďalej tá bolesť, taký aj diskomfort. Nemusí to byť vyslovene bolesť, ale taký diskomfort od žalúdka, taký pocit nevoľnosti. Toto je veľmi typické, zvlášť u mužov. No, našťastie ešte teda zavolala tú záchrannú službu a bol to typický akutný infarkt spodnej steny. Netypické sú prejavy u diabetikov, u starších pacientov, ale stretávame sa už aj s netypickými prejavmi u mladých žien. A to znamená, že úplne nejak inak vyzerajú tie bolesti. Môže ísť o bolesť, ktorá je medzi lopatkami ako keby od chrbta. U starých ľudí to môže byť, nemusí byť ani bolesť, ale len taký tlak, diskomfort na hrudníku. Možno zmena v správaní, spavosť, slabšia výkonnosť. No a bývajú aj nemé infarkty, to sú také, ktoré sa vôbec neprejavujú bolesťou, len tí diabetici možno oni majú také iné vnímanie bolesti trochu ako iná populácia, tým, že oni majú neuropatiu. To znamená, že oni ani nemusia možno cítiť také silné bolesti a prebieha nemusia ten infarkt. Nemusia vôbec cítiť silné bolesti, môže to byť len taký ľahší diskomfort, alebo len zvýšená únava, nevýkonnosť, spavosť, proste slabosť. Nemusí byť ako keby prejavená tá precítená tá bolesť. Tá bolesť. To znamená, že tam asi si naozaj tiež treba to svoje okolie, toho svojho blízkeho všímať. Áno, treba si všímať to jeho správanie. Čo sa zmenilo v jeho správaní, ako sa javil predtým a ako teraz, ako teda prišlo to náhle, tá zmena, takže Asi také bežné, čo ľudí teda inšpiruje k tomu často, alebo to urobia, že zavolajú tú sanitku, zavolajú tú 155-ku, je keď ten dotyčný odpadne. Keď skolabuje, keď spadne, jednoducho stráti vedomie, ale tiež nie je kolaps. Ako to je? Presne ste to vystihla. Kolapsov je veľmi veľa, aj preto, že každý z nás asi v živote zažije nejaký ten kolaps. Kolaps je v podstate, ak máme na mysli bežný kolaps, tak je to prechodná strata vedomia v dôsledku nedostatočného prekrvenia mozgu, pretože tá krv ako keby nezasobovala mozog, ale skôr sa zhromaždí v dolnej polovici tela, že je tam porušená autoregulácia. Toto je asi väčšina týchto kolapsov, ktoré poznáme, sú vlastne pod obrazom takej tej mdloby. Ale
A asi mdloba, sa to deje väčšinou, že naozaj na nejakých preplnených miestach. Áno, bežná mdloba tohto typu, čiže prechodná krátkodobá strata vedomia z toho zníženého prekrvenia mozgu je vlastne reflexná a atypická pri dlhom státi, hlavne vo vydýchaných priestoroch alebo v teplom prostredí. Alebo to môže byť aj pri zmene polohy tela, pri prudkom stávaní, povedzme, z polohy vlahu. Naraz vyskočíme ako srnka z postele do polohy v stoji, takže sa nám zatočí hlava a zväzieme sa k zemi. Alebo potom sú aj tzv. Situačné mdloby, napríklad pri u starších mužov pri močení v stoji. A pri kašľaní môže byť, pri záchvate kašľa môže sa vyskytnúť, povedzme, tzv. Tusigénna synkopa. Takže toto sú reflexné záležitosti, ktoré sú nezávažné, lebo dotyčný ako náhle teda odpadne, kolabuje na zem, tak vo vodorovnej polohe sa rýchlo preberie k plnému vedomiu. Trvá to len pár sekúnd. Čiže preberá sa k plnému vedomiu, je plne orientovaný, vie, čo sa stalo, pamätá si. Ale predtým, než k tej mdlobe dojde, tak sú také, my hovoríme tomu, že prodromy, také príznaky, keď už vidím, že to ide na mňa. Ak to teda niekto zažil, tak je to ten pocit, že začína sa mi točiť hlava, mám pocit na odpadnutie, nevoľnosť, zblednem, spotím sa, prípadne porucha zráku, vidím hviezdičke a už som skolabovaný. To sú typické prodromy. A keď je to takto, tak je to vo väčšine prípadov nezávažný kolaps tepla pri dlhom stati, alebo môže byť napríklad aj pri u niektorých ľudí to funguje aj pri pohľade, povedzme, na krv, pri odbere krvi. Pozdravujem svojho manžela. Sa nám to stáva, že, a väčšinou u mužov, že teda ten odber krvi potom robíme vlahu. Hej, vlahu nemôže kolabovať, ale ten pohľad na krv vyvolá takúto reflexnú záležitosť. Ale je to viac čiže menej, toto sú tie nezávažné. Áno, nezávažná vec, ktorá iba obťažuje toho dotyčného, ale dá sa tomu zase predísť, takže existuje nejaká svoj pomoc. Tie zásady sú také, že keď už ide na mňa tá mdloba, tak si rýchlo sadnem, čupnem hlavu medzi kolena, tým sa zvýši prekrvenie mozgu. Nikdy nechodím na miesta, kde treba stať bez vody, bez, povedzme, čokolády, keksíka. A niektorí ľudia dostatočný povedia, ja mám nízky tlak, to je preto. Dostatočný, môže to s tým súvisieť, ale je to vlastne porucha autoregulácie. A dôležitý je aj optimálny pitný režim, lebo ak je niekto dehydratovaný a ešte po prebdelej noci, tak sa toto môže stať. No ale toto sú tie bežné mdloby, ktoré sú nezávažné a ktoré v podstate vieme sami nejak svojpomocne poriešiť, ale asi pätina prípadov je závažných a to sú kolapsové stavy z rôznych iných príčin. Úplne najnebezpečnejšie sú srdcové kolapsy, ktoré vlastne súvisia s akutným ochorením či už srdca alebo ciev, prípadne kolaps v úvode pri pľúcnej embolii alebo iných stavoch. Tak srdcové kolapsy sú typické napríklad tým, že takýto kolaps vznikne určite v lahu alebo v sede. Môže vzniknúť aj v stoji, ale napríklad tá bežná mdloba v lahu nevznikne. Hej? Čiže srdcový kolaps, ak teda je to tá varovná zastavka, tak je to v lahu v sede. Chýbajú tam tie prodromy, ako sme hovorili, že prichádza náhle, ako blesk z jasného neba. Áno, pacient môže predtým cítiť nejaké palpitácie, búšenie srdca, prípadne aj bolesť môže vnímať na hrudníku, nejaký pocit sťaženého dýchania. A čo je ešte dôležité, že rodinná anamnéza napríklad. Ak my sa to aj pýtame, či niekto v rodine do 45-50 veku nemal náhle úmrtie práve z tohto dôvodu, lebo môžu byť aj nejaké skryté, nezistené srdcové
ochorenia. Najčastejšie sú to teda srdcové kolapsy, ktoré sú podmienené nejakou závažnou poruchou srdcového rytmu alebo ochorením srdca. Môže byť za tým aj akutný infarkt, stenóza, zúžená cieva, chlopňová vada, plúcna embolia a tak ďalej. Alebo aj cievna príhoda mozgová. Môže začať ako kolaps. Čiže tam si treba pamätať, že ak ten kolaps vznikol bez toho, aby ten človek mal nejaké predchádzajúce, že naozaj, že náhle áno, prišlo to náraz. Ešte neboli tie varovné príznaky, ako som spomínala, hviezdičky a opotenie a závraty. A je to teda v sede alebo v ľahu? Určite. Ako náhle je to v ľahu, tak je to veľmi vážne. Mm-hmm. To nie je kolaps z... Zostatia, prehriatia určite. Takže tam vy ste spomenuli aj emboliu. Embolia sa nejako prejavuje, lebo to je tiež stav, ktorý dokáže zabiť mladého človeka naozaj v podstate rýchlo. Ako tento stav vzniká a dá sa tam možno nejakým spôsobom zavolať tá záchranná služba včas, aby sme tomu človeku pomohli? Je niečo, čo nás môže upozorniť, že tento človek môže mať emboliu? Určite áno. Sú embolie, ktoré niekedy majú minimálne príznaky. Tie niekedy aj sa sami nejak odoznejú, ale tie, ktoré sú pre nás závažné, sú práve tie väčšie embolie, keď sa väčší trombus, krvná zrazenina zožil obyčajne dolných končatín, ale môžu to byť aj žily v pánvi a tak ďalej, sa odtrhne alebo časť z neho a dostane sa prúdom do srdca a odtiaľ potom do pľúc a spôsobí vlastne už problém. Tak ak sú príznaky už dramatické, tak určite sa to hlási. Môže to byť kolaps v úvode, ale môže to byť aj sťažené dýchanie, pocit akutného sťaženého dýchania, niekedy s kašlom, s búšením srdca opäť so zrýchleným tepom, s poklesom krvného tlaku. A niekedy, ak je to teda tá príčina je v hlbokej tromboze dolných končatín, tak môže byť viditeľný aj asymetrický opuch. Čiže vytvoril sa trombus v dolných končatinách, krvná zrazenina, tá dolná končatina je asymetricky opuchnutá, bolestivá, môže byť teplejšia. Že toto sú príznaky, ktoré už sú varovné a treba, aby dotyčný nečakal, že sa to nejak samo upraví, ale buď navštívil svojho lekára, ale v prípade už dušnosti, kolapsu a takýchto celkové už ťažšieho stavu treba, aby volal na tiesňovú linku 155. A ohrození sú hlavne ľudia, ktorí sú po nejakom operačnom zákroku alebo ktorí mali úraz, povedzme. Ohrození sú viacej sú ohrození otehotné, pretože tam celkovo je taký prokoagulačný stav u tehotných. A potom vo vyššom štádiu tehotenstva je to aj preto, že je tam útlak dolnej dutej žily s väčšeným brúškom. Ohrozené sú ženy fajčiarky, ktoré berú hormonálnu antikoncepciu. A ohrození sú aj ľudia, ktorí dlhodobo sedia s pokrčenými dolnými končatinami, napríklad nejaké dlhé lety. To je syndrom turistickej triedy. Áno, syndrom turistickej triedy. A samozrejme, všetci ležiaci pacienti už poloha v leže viac ako 3 dní vlastne je veľmi závažná z toho titulu, že tá tromboza, tá krvná zrazenina sa vytvára buď keď je stáza krvi, buď keď je poškodená cievna stena, či už mechanicky alebo zápalovo, alebo je tam nejaká porucha koagulácie. Toto nám spomínal pán primár z neurológie, ktorý tu bol s Kramárov a hovorili sme o cievnej mozgovej príhode, že naozaj sa stáva, že občas si ľudia porania vyslovene, že cievu v krku,
že krčnú tepnu alebo v nejakým zranením, napríklad naozaj, že on hovoril, že dokonca pri cvičení alebo pri naprávaní krku, že to je veľmi nebezpečné, alebo u kaderničky dokonca, že keď žena je dlho so zaklonenou hlavou. Aj s týmto ste sa stretli, že naozaj takéto niečo sa stane? No, takto treba rozlišovať aj také veci, ako toto, ak sa bavíme o žilnej tromboze, tak je to vlastne vznik krvnej zrazeniny v žilách, ale krvná zrazenina môže vzniknúť aj inde. A je napríklad situácia v súvislosti s cievnou príhodou mozgovou, ktorá vzniká veľmi často u pacientov, ktorí majú poruchu rytmu, a tej sa hovorí fibrilácia predsiení. A je to veľmi častá porucha rytmu u staršej populácie a ide o to, že predsienie, srdce má aj predsienie, nepravidelne sa mihajú a opäť je to náchylné pre tvorbu krvnej zrazeniny a tá sa z tých predsiení môže dostať niekde do mozgového riečišťa a takýto embolus vlastne z toho srdca pri tejto arytmii môže potom upchať cievu v mozgu a takto sa môže vlastne pacient s fibriláciou predsení dopracovať k porážke, k cievnej príhode mozgovej. Že toto je jeden z ďalších mechanizmov. A my by sme vlastne tých pacientov s touto arytmiou mali podchytiť, aby sme o nich vedeli. Oni by kardiolog rozhodne, čo s nimi, či tá arytmia sa dá liečiť, alebo bude celoživotne užívať lieky, ktoré zabraňujú alebo znižujú tvorbu krvnej zrazeniny, čiže bude na antikoagulačnej liečbe varfarinom alebo inými preparátmi. Toto fibriláciu predsení majú starší ľudia, ale aj mladší. A ja som sa s tým stretla, že naozaj ľudia mali tento stav aj 40-tnici. Je to, áno, je to možné, ale určite je táto arytmia typická hlavne pre vyšší vek a dokonca táto fibrácia predsieni až 15-násobne zvyšuje riziko cievnej príhody mozgovej. Čiže naozaj je to stav, ktorý skutočne áno, s tým súvisí a títo ľudia sú to cievnou mozgovou príhodou ohrození. Ďalšia vec, s ktorou sa môžeme stretnúť asi všetci v našom okolí, je anafilaxia. Ľudia, ktorí sú na niečo alergickí a vznikne u nich život ohrozujúci stav. Čo sú varovné príznaky vtedy? Čo si máme všímať? Anafilaxia je naozaj životohrozujúci stav. Je to celková systémová reakcia organizmu po vniknutí alergénu do tela. Tým alergénom môže byť potravina, lieky alebo bodnutie hmyzom, čelou, osou. A čo je typické pre anafilaxiu, že ona sa veľmi rýchlo, tie príznaky idú veľmi rýchlo do pár minút v závislosti od toho, či alergén sme prijali ústami, čiže pri požití potraviny, na ktorú sme alergickí, sa vyvíjajú príznaky do pol hodiny. Pri poštipnutí hmyzom do 15 minút a pri podaní do žily je to v priebehu 2-3 minút. Čiže príznaky vznikajú veľmi rýchlo. A čo je typické a čo je varovné? Ako náhle klesá krvný tlak, alebo pacient kolabuje, čiže kolaps, bušenie srdca, pocit sťaženého dýchania, pretože pri tejto reakcii vlastne zlyháva obeh, cievy v tele sa rozťahujú, porušená je aj priepustnosť vlásočníc, takže rýchlo sa vyvíja opuch. Ten opuch môže byť aj viditeľný, opuch na tvári, opuch v dýchacích cestách, že pacient sa dusí a teda sťažené dýchanie, to je varovný príznak. Pokles krvného tlaku, kolaps, varovný príznak. Ale môžu byť aj iné príznaky zo strany zažívacieho traktu, že pocit na zvracanie, dokonca aj hnačka. Čo sa týka výrážky, čiže kožného nálezu, nie vždy sa stihne ako keby vytvoriť a prejaviť, ale ako náhle je ten pocit sťaženého dýchania, hovoríme tomu sypavý dých, je stridor. To znamená, že vytvoril sa už opuch v dýchacích cestách a vzduch veľmi ťažko preniká do dýchacích ciest, takže hrozí, že sa ten dotyčný aj zadusí. Takže sťažené dýchanie a kolaps, prekolapsový stav sú veľmi
už signálom toho, že sa rozbieha táto reakcia. Pokiaľ tento človek už v minulosti prekonal takúto ťažkú reakciu, tak mal by mať so sebou nejaký balíček prvej pomoci. Tam sú antihistaminika, lieky, ktoré znižujú príznaky, ale hlavne by tam malo byť adrenalinové pero, autoinjektor. Je tam adrenalín, ktorý je natiahnutý v dávke pre deti a pre dospelých. Adrenalín je hormón drene nad obličiek a je to vlastne stresový hormón na mladka vlastne vlastná. A toto adrenalinové pero by takýto človek mal nosiť všade pri sebe, so sebou. A už pri týchto prejavoch by si ho mal čím skôr aplikovať a podať, pretože najviac úmrtí je práve z oneskoreného podania adrenalínu. Tie úmrtia sa dejú mimo zdravotníckeho zariadenia, pretože sa nám to deje mimo. Jasné. Ale mali by si teda aplikovať adrenalín čím skôr. A keby si ho aj aplikovali neindikovane, že teda niečo iné, tak sa vôbec nič nestane, pretože adrenalín sa v tele odbúra a tak. Čiže aj keby si ho dali a nemali ten anafylaktický šok, tak sa aj to dá prežiť. Aj keby si teda pichli, ako keby nie omylom, ale niečo, za čím nie je anafylaxia, nič sa nestane, ale rozhodne... Lepšie je, pichnúť, ako nepichnúť v tomto je, prípade. Áno, je lepšie si ho podať a pichnúť si ten adrenalín. Dokonca, keď má niekto aj dve pera a nenastane po 5-10 minútach zlepšenie po prvej aplikácii, môže si pichnúť aj druhú dávku adrenalínu do svalu a zabráni vlastne hroziacemu zastaveniu obehu, pretože toto tu naozaj hrozí a je potom otázka, čo ďalej, ako teda sme rýchlo pri tomto pacientovi, pretože tu naozaj ide o minúty a v prípade, že sa zastaví obeh, tak tie resuscitačné postupy, tá resuscita, to oživovanie je dlhé, niekedy aj viac ako hodinu. Ľudia sa možno boja toho, že čo ak sa dostanem do kontaktu s niečím, s čím som nikdy nebol v kontakte a dostanem na to anafylaktickú reakciu. Je aj toto možné, že človek sa stretne prvýkrát v živote, ja neviem, že prvýkrát v živote ho poštípe včela a dostane anafylaxiu. Je to možné? Na toto by asi imunológ dal presnú odpoveď. Ale je to možné a ešte by som chcela povedať, že najčastejšie alergény sú známe. Hej? U detí sú to väčšinou potraviny, orechy, akékoľvek, kiwi, citrusy. A vaječné bielka, čo áno, som počula. A potom u dospelých sú to lieky, hlavne antibiotika, ale aj iné lieky. No a samozrejme poštipnutie hmyzom. Takže toto sú naozaj také situácie, ktoré sú skutočne tiež nebezpečné. My sme spomínali aj, ja som pred podcastom spomínala, že poznám prípad pána, ktorý naozaj skončil vo vegetatívnom stave s poškodeným mozgom, pretože skutočne nemal to pero pri sebe, bol u mami zbierať hrušky a bohužiaľ nestihol sa naozaj k tej pomoci dostať. Hoci ho oživili, áno, ale skončil takto. Stretávame sa vo výjazdoch s tým, že buď títo pacienti nemajú adrenalinové pero, proste nemajú ho, alebo ho majú a nemajú pri sebe, majú ho niekde doma v šuflíku. A dokonca som sa stretla aj s tým, že teda majú adrenalinové pero, ale je expirované, pretože už nejakú dlhšiu dobu, aj 3-4 roky, nič nepotrebovali, neriešili to a tak ďalej. Takže aj toto sa deje. A minimálne okolie, rodina by mala byť oboznámená s tým, že je tu adrenalinové pero a v prípade kolapsu, takých typických prejavov, kožná výrážka s dušnosťou, s bušením srdca, s pocitom na omdletie, tak treba ho použiť. Môže človeka napríklad ohroziť na živote aj astmatický záchvat? Určite áno, určite. Akutný astmatický záchvat je takisto svojím spôsobom nebezpečný a tiež sú tam tie červené varovné zástavky a to je vtedy, keď
ten astmatický záchvat nie je dostatočne liečený a pacienti niekedy už majú príznaky, majú sťažené dýchanie, ťažko sa im dýcha, dusia sa a vyčkávajú niekoľko hodín, pretože možno v minulosti po aplikácii svojho spreja sa im uľavilo, tak teraz nevolajú záchranku, ale je lepšie skôr zavolať záchranku, ako nevolať pri astmatickom záchvate. Lebo niekedy títo pacienti si aplikujú svoj sprej opakovane, tak pokiaľ nezaberá ten sprej po dvoch vstrekoch a naďalej pretrváva sťažené dýchanie, tak je zbytočné čakať. Je lepšie zavolať. Čiže dva rovné príznaky. Sťažené dýchanie, nezaberá na túto liečbu, búšenie srdca, zvyšuje sa tep a zvyšuje sa aj frekvencia dýchania. Tí pacienti dýchajú niekedy viac ako 25 dýchov za minútu. Ovšem, to dýchanie je nedostatočné a časom sa oni vyčerpajú, pretože pri dýchaní používame dýchacie svaly, takže tí ľudia sa časom vyčerpajú a potom nevládzu už ani dýchať. Nevládzu. Varovný príznak je, keď nedokáže, povedzme, dopovedať vetu alebo vôbec slovo, už sa dusí. Takže v tomto prípade je lepšie zavolať na tiesňovú linku, ako si aplikovať opakovanie ten sprej. Dokonca ten sprej v týchto situáciách si nevedia ani správne podať, pretože sú na tom tak zle. Streknú si ho, zostanú, zostane tá látka niekde v dutine ústnej, ale nedostane sa do plúc. Takže v týchto prípadoch už treba volať tiesňovú linku a nevyčkávať. Úplne zlá situácia je, keď ten dotyčný po tejto fáze, ako som povedala, už sa vyčerpáva a zrazu už začína byť ten hrudník. Hovoríme tomu, že je tichý. Už nepočujeme ani piskoty. A pretože už nevládza, už nedýcha, pacient začína naberať modrofielovú farbu, koža sliznice a pomaly stráca vedomie. Tak toto sú už veľmi závažné prejavy. Ďalšia vec, ktorá je možno istým spôsobom môže byť zákerná a možno naozaj niekedy sa tiež odhalí neskôr, je napríklad vnútorné krvácanie. Môže sa to stať, že človek, dajme tomu, neviem, krváca do traviaceho traktu, z nejakého vredu a podobne, že tam si treba čo všímať? Tak, alebo mimo maternicové tehotenstvo? Áno, pokiaľ krváca do zažívacieho traktu, či už je to v dôsledku vredovej choroby žalúdka alebo niečo iného, tumor a tak ďalej, tak určite môžu sa tu vyskytovať rôzne situácie. Buď si dotyčný všimne jasne červenú krv, ktorú buď zvracia alebo ju vidí, alebo pokiaľ tá krv prechádza 1-2 dní tráviacím traktom, tak potom si všimne čiernu stolicu páchnúcu, tej hovoríme melena, a to je vlastne už prejav, keď to krvácanie prebieha nejaké 2-3 dni aj dlhšie a je to už natrávená krv. Takže určite, ak je krv v stolici, ak je čierna stolica alebo zvracia krv, tak netreba vyčkávať a treba sa ísť dať vyšetriť. A čo sa týka mimomaternicového tehotenstva, tak je potrebné čím skôr sa dostať do nemocnice, pretože hrozí vykrvácanie do dutiny brušnej a obyčajne sú prejavy typické bolesti v podbruši, pocit na odpadnutie, bledosť, až teda kolaps. A v tomto prípade čím skôr je dôležité, aby sa pacientka dostala do nemocnice, pretože my to krvácanie nijak v teréne nezastavíme, takže je potrebné operačný zákrok. Čiže dostať skutočne takúto ženu čo najrychlejšie naozaj. Určite nevyčkávať a neriskovať. Nečakať, že tá bolesť brucha silná prejde alebo proste niečo podobné. Ešte ďalšie také zákerné veci, ktoré sa môžu stať, sú napríklad úrazy hlavy. Že
ten človek alebo to dieťa, ktoré niekde naozaj spadne, nejakým spôsobom si ublíži, sa v podstate ako keby dá dokopy, nič sa nedeje, alebo vyzerá ako keby normálne a potom jednoducho príde to krvácanie do mozgu. Ako tomuto zabraniť? Čo si všímať? A radšej ísť preventívne? Je to dobré, že urobiť toto? No, závisí samozrejme od mechanizmu úrazu, lebo nie je úraz hlavy ako úraz hlavy, určite. Ale rozhodne si treba všímať dotyčného alebo dieťa, jeho správanie. Ak tam bolo krátkodobé bezvedomie, tak určite treba ísť do nemocnice. Ak sa vyvíjajú zmeny neskôr, porucha správania, ospalosť, pocit na zvracanie, tak takisto. V tej prvej fáze nevieme úplne jednoznačne povedať, či je to len otras mozgu alebo nejaké iné závažnejšie poškodenie v zmysle pohmoždeniny alebo krvácania. Ale vždy, ak je zmena v správaní, ospalé dieťa, strata vedomia, bolesť hlavy, pocit na zvracanie, tak treba ísť do nemocnice. Treba takisto nečakať na to, že veď sa to nejako samo urobí. Nie. To treba skutočne vyšetriť. A ešte by som možno povedala, že bolo by dobre, keby si tú hlavu ľudia chránili, pretože tak, jak chodíme na výjazdy, tak to vidíme. Teraz sú moderné rôzne trojkolky a kolobežky a tak. Nie je chránená hlava a cyklisti nemajú prilbu. Stále je to tak, že nechránia si tú hlavu ľudia? Nechránia. To potom asi je ťažko sa na také následky takého zranenia pozerať, zrejme. Tak. Že keď vidíte, že niekto, kto proste naozaj si mohol zachrániť život a nemuselo to vôbec takto dopadnúť, to nám aj pán doktor Dobiaš, ten je veľký zástanca cyklistických prilieb, pretože zrejme to vy záchranári vidíte. Áno, nielen cyklisti, toto sú už aj lyžiári, tak by sme mohli ísť za radom, ale naozaj Nie je to úplne ako... Neosvojili sme si to ešte všetci. Že niekedy to môže byť naozaj aj v pád ako keby z malej výšky, ale pre tú hlavu je to z veľkej výšky, pretože my ako... Chirurgovia by o tom vedeli. Nie sme na to stávaní, aby sme s tou hlavou teda z takej výšky padali. Pani primárka, je ešte niečo, čo by ste chceli spomenúť? Je ešte nejaký stav, kde máte pocit, že to povedomie nie je úplne také, ako by malo byť a ktoré má takéto červené zástavky? Nespomenuli sme ešte niečo? Možno čo varovné príznaky pri náhlom zostupe krvného tlaku. To by mohlo byť ešte. Časté. A mám na mysli vzostup tlaku viac ako 30%, ktorý je spojený či už s bolesťou za hrudnou kosťou alebo len s tým diskomfortom, tak toto je varovný príznak. Áno, už musíme myslieť na akutný koronárny syndrom. Alebo vzostup krvného tlaku, ktorý ide s pocitom na zvracanie, a prípadne so stuhnutým šijovým svalstvom. To stuhnutie šijového svalstva môže byť prvým prejavom aj tzv. Subarachnoidálneho krvácania, čiže krvácania do mozgových obalov. Alebo môže byť aj prejavom meningitídy, ale vtedy obyčajne býva aj zvýšená teplota, čiže ide to s horúčkou. Ďalej, vzostup tlaku, ktorý je spojený so slabosťou hornej končatiny dolnej, čiže už sa blížime vlastne ako keby k príznakom cievnej príhody mozgovej. No a určite aj vzostup tlaku, keď dotyčný vníma nejaké palpitácie, bušenie srdca. Toto všetko predstavuje varovné zástavky pri zostupe tlaku. To znamená, že má zmysel mať tlakomer doma a naozaj si ten tlak odmerať, že keď sa človek necíti dobre, že skutočne to zistiť. Áno, to ste povedala presne, že teda nie zase merať si opakovanie a nič mi nie je v situáciách, ale keď sa už necítim dobre, mám bolesti hlavy, pocit na zvracanie, tak áno. A hlavne dodržiavať režim
hypertonika, lebo my na výjazdoch teda vidíme, že... No to sa vám asi stáva často. Stúpol mi tlak, neviem, čo mám robiť. Hej, hypertenzia, to hypertenzia je kapitola sama o sebe a je to teda najrizikovejší faktor alebo faktor číslo 1 pre globálnu úmrtnosť pri iných stavoch. To aj pri cievnej, aj pri akutnom infarkte a tak ďalej, ale napriek tomu stále nemáme dostatočne tú hypertenziu pod kontrolou. A už ani neviem, čo som chcela povedať. A sú aj ľudia, ktorí si, dajme tomu, vysadia lieky. To sa napríklad stáva, že prestanú brať lieky a tlak stupne do nebeských výšin. To je pravda. A tu aj hrozí práve tá cievna príhoda na podklade krvácania, hemoragická, hovoríme tomu, a u mladých ľudí po vysadení liečby, prípadne užití u mladých ľudí ešte nejakých drog stimulačných, ktoré takisto prudko zvyšujú krvný tlak. Mám na mysli stimulačné drogy typu ekstázy, pervitín, kokain. Takže nevysadzať určite. A treba však aj mať určité režimové opatrenia. Nielen spoliehať sa na tie lieky, ale dodržiavať ten režim hypertonika. Takže menej soliť a tak ďalej. A dodržiavať pitný režim, lebo to sa zase stáva asi, že tí ľudia niektorí aj málo pijú. A... Áno, pretože tlak je veličina, ktorá sa v priebehu dňa mení a závisí od nášho psychického kľudu, nekľudu, od fyzickej aktivity, od počasia, od mnohých faktorov. A povedzme, nedostatočný príjem a dehydratácia takisto sa podieľajú na nepohode a zostupe krvného tlaku. Čiže môže byť aj toto naozaj varovný príznak. Pani primárka, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie. Ja myslím, že tu odznelo množstvo užitočných vecí, ktoré si ľudia naozaj môžu z tohto zobrať a ktoré sa im možno vynoria, keď sa takáto situácia stane a možno naozaj zavolajú tú 155-ku tomu človeku a pomôžu mu a zachránia mu život. Takže veľmi pekne vám ďakujem za návštevu a za zaujímavé informácie. Ďakujem za pozvanie.